Povedz nám niečo zaujímavé. Čo som počul? Ale nechceš mi zahrať na harmoniku. Nechcem. Ako raz povedal Karol Duchoň, život je krásny. Ako raz povedal Friedrich Nietzsche, sebevražda je ten najkrajší čin, ktorý môžeš spraviť. A my v duchu týchto dvoch citátov, ktoré sa s nami nesú celé detstvo a mladosť a dospievanie, momentálne, tuto máme každopádne kabáta, drží volant. Či šoferuje to nevím, ale volant drží minimálne. Sme tu pri kostole katolíckom, to je katolícky kostol, keby ste nevedeli, tuto ďalej je evanjelický kostol, keby to niekoho strašne moc zajímalo. Okay. Momentálne sa nachádzame v Saturday Town. Okay. Tam je hroch. Každopádne, čo tak ešte dodať? Ideme smer do Appletownu. V Appletowne budeme tak, ja neviem, no, dajme tomu pol hodinky. Ešte musíme prejsť cez Weed Town. No a také, no. Tuto bol dneska jarmok. Už tam nikto není. Mohli sme si kúpiť štekajúcich robotických psov, lebo to je veľmi roztomilé. Ja som takého psa brala. Ja som musel medzi ma kľúčkovať, keď som išiel do piče domu. No Dejan, kde sa nachádzame? V Jablonici. Ale to by si mal povedať aj Tomášovi Kormutovi, lebo človek prosím pekne odešiel do prietrže. Nachádzame sa v Jablonici, v úžasnom klube, Papkin Grill, sípka. Dneska tu budeme hrať, možno keď sa Majky dostaví. No. Vzhľadom na to, že Majky znova mešká. Jak vždy? Já si doma tak brufen alebo dva dojdem tam. Za to Jano znova nese ďalšie dve pivo. Na zdravie. Na zdravie. To je len tretie. To je ešte v poriadku. Tretie? Ja by som povedal, že ešte som taký v stave, že v pohode. Ešte jedno. A po tom treťom už to bude také veselšie, ale než budeme hrať, tak ja vytriezvem ešte trochu. A potom si dám štvrtej. Ty si koľko mal? 0. 0. Ja som šofér. A to nemôže jedno aj druhé? Síce môže, ale dneska som si povedal, že dneska nie. Dneska ne, dobre. Dneska výnimočne chcem vedieť, aké je to šoférovať za triezve. Nachádza sa tu s nami aj Radio Tlis. Čauky mňauky! Čo, všetko pripravené? Ja som pripravený, bol som sa vysrať, takže snad ma nechytí na stage. Aha, Majky ho máme. No povedz nám niečo. Ako sa ti ľúbil koncert? Po piči, ty vole. Nejaké už prešmiky, ale to vôbec nevadí. Atmosféra bola po piči, ty vole. Jak sme prešmikovali? No, sem tam niekedy byli bubly. Úprimne aj ja. Vypadal mi párkrát text. Po piči, akože. Po piči. Chcem zistiť, koľko má niekto roku. Chcem zistiť.
No, a další otázka. Povedz niečo škaredé. Do piče, skurvený, počkaj. Tak to je skurvené pivo, do piče. Piče, ale hej. Je toto. Ja vám poviem niečo škaredé. Strčte sa do piče materii, skurvený kokoti, vy lubrikanti, skurvený. Vyjebani. Vy hnidi. Ty ideš do vlogísku, povedz, jak sa ti ľúbil koncert? Lebo unavený som bez, ale bolo to dobré, bolo to pekné a som za to rád. Výborne. Čo hovoríš na Mikeyho? Mikey išiel fajnovo, dobre to bylo, nedodal ho čus chvíľu, Čím viac sa stíšiš, tým viac budeš počuť. potom to bolo dobré, všetky byli, ale bylo to výborné, spokojný. DJ Krúťas ani nehral, ale podpisuje sa. Áno. Piči, ja mám na tvoje telefónne číslo, ty robotuješ na... Co jsi tam dal, prosím ťa? To co jsi spravil? Co jsi tam dal, prosím ťa? Jak to štvorec, ty? Tomáš? Jdeš ty? Mi to nakresli teda. Ty kokot, ty ne, aj tebie? Ja som podpísal. Tomáš. Tomáš. Povedz niečo škaredé. Šváb, plesnivý šváb, záchod, hajzel, tvoj. Moje.